mají prostor ke šáliovej. Asi. Prokej. Osvaldovej. Prokej. Markovej asi. Pana profesora Prokeja. Já? No, že já nemám. Pane zastupcu? Já? Profesora? Že já. Nie, to by museli skôr povedať tí žiaci, do ktorej triedy vojne. Pavúky. S pavúkou. Že by to tie krále. Keď je okolo mňa veľa ľudí. Bojím sa myši. Bojím sa tmy. Pavúkou. Z rýchlosti. Prokaja. Predne lavičky, keď tam sedia ľudia. Že tu nebudú žiaci? Že stretnem Prokaja, keď nemám predvúku. Dobre. Ničoho. Že nemám kľúče. Prokaja. Hej. Yeah.